Chladné počasie, ktoré potrápilo celé Slovensko, podnietilo občanov mesta Stará Turá o zriadenie sociálneho šatníka nielen pre ľudí bez domova, ale aj zo sociálne slabších rodín. Mesto túto pomoc občanom vybudovalo v rámci komunitného plánu sociálnych služieb. Hlavnými organizátorkami a tými, ktorí sa podieľali na samotnom vytvorení tohto šatníka, je sociálne oddelenie mestského úradu a sociálna komisia. Myslím si, že to je priestor a veci, ktoré tu budú, veľmi poslúžia občanom, ktorí sú sociálne slabší a potrebujú pomoc. Takže ja verím, že bude pre prospech našich spoluobčanov a urobí dobrú službu všetkým, ktorí to potrebujú. Snažili sme sa čo najefektívnejšie využiť prostriedky za minimálnych nákladov. Sa nám toto podarilo vybudovať. Dobrovoľníci, ktorých sme získali, budú tuto fungovať, vydávať ten tovar a príjmať od občanov, ktorí nám jeho dobrovoľne zadarmo teda darujú. A otváracie hodiny budú zatiaľ o každý štvrtok, prvom a druhom týždni, mesiaci, počas 2 hodín a uvidíme, pokiaľ by bol veľký záujem, vieme tieto hodiny flexibilne rozšíriť a výzvu stretí v občanom. Obyvateľom Starej Turej slovo spolupatričnosť nie je ani zďaleka cudzie. Vďaka ním sa vyzbieralo nemalé množstvo oblečenia, ktoré poslúži dobrej veci. Veľa vecí, ktoré sú ešte dobré a nepotrebné, zase druhí môžu využiť a pomôže im to. Tak myslím si, že pre tých, ktorí to potrebujú, budeme pomáhať. Prišla som si pozrieť, že čo tu ponúkajú a doma mám kopu vecí, takže čo môžem zabaliť a doniesť, keby sa to niekomu hodilo. Technotúra SRO, Stará Túra, ktorý má v správe nebytové priestory, poskytol pre tento sociálny šatník tento priestor, pomohol s vymalovaním, so spojaznením elektriky a s kultúrnením týchto priestorov. Sociálne šatníky sa v súčasnosti zriadujú v mnohých mestách na Slovensku. Je to dobré znamenie, že ľuďom nie je ľahostajný osud tých, ktorí majú v živote o niečo menej šťastia. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.